Vedci zistili, že Beethoven trpel mnoho rokov otravou olovom. A prečo sú práve vlasy vhodným materiálom na vyšetrenie, o tom hovorí Anton Bako, ktorý sa analýzou vlasov zaoberá už niekoľko rokov. Vo vlasoch sa dá veľmi dobre zistiť to, ako funguje organizmus. Tá celá biochémia tých vlasov je veľmi zreteľná. Vlasy boli uznané aj Svetovou zdravotníckou organizáciou ako veľmi vhodný materiál, nakoľko v nich je niektorých prvkov 10-násobne viac, povedzme, ako v krvi alebo v moči, takže veľmi dobre sa s nimi pracuje. No, z vlasov sa dá zistiť aj prítomnosť vyše 20 životne dôležitých minerálov a stopových prvkov, ako sú vápnik, magnézium, zinok, meď alebo chróm, ale zasa na druhej strane aj 5 toxických látok, ktoré naopak môžu nášmu telu uškodiť. No a ako takáto analýza prebieha? Odoberú sa vlasy z hlavy, hlavne nesmú byť farbené, odoberajú sa konkrétne z temena, majú byť zhruba 3 cm dlhé, dlhšie už nie, čo najbližšie od pokožky, zašlú sa do laboratória, kde ich spracujú, vyhodnotia a pošlú presný rozpis, či by sme mali jesť a aké minerály alebo vitamíny si máme doplňať tak, aby boli v rovnováhe a teda náš organizmus v pohode. Na analýzu vlasov nedá dopustiť ani pani Drahomíra z Levíc. Mávala astmatické, chronické kašle, veľmi suchú pokožku. Ja niekoľkokrát som mala zápal plúc, niekoľkokrát zápal priedušiek, takže keď prišla táto možnosť zbaviť sa možno tých liekov na kašel, tak som to využila. Proste mi zistili, ako tie prvky teda vyzerajú. Chýbali mi antioxidanty. Je to vitamín E, je to vitamín multikarotén, vitamín C. Takže to v zvýšenej dávke. Toto všetko vyčítali odborníci z vlasov a po zmene stravy a liečbe vitamínmi sa stav pani Drahomíry radikálne zlepšil. Dnes s analýzou vlasov pracujú aj niektorí odborní lekári, pomáha najmä pri rôznych druhoch alergií, či pri cukrovke alebo vysokom krvnom tlaku a to, čo lekári nezistia z krvi či z moču, to zistia z vlasov. Vyšetrenie však nie je zadarmo a nepreplácajú ho ani zdravotné poisťovne. Podrobnosti si môžete nájsť aj na internete, a to veľmi jednoducho. Do vyhľadávača zadajte analýza vlasov, toto slovné spojenie, najlepšie do úvodzoviek a potom môžete čítať a nechať sa inšpirovať.